tieto dvere sú krásne. Tieto asi neboli pôvodne však? Nie, tieto neboli. My sme potrebovali pocitovo oddeliť vlastne tú spaciu časť od tej kuchynskej a takej spoločenskej. A s mojim otcom sme našli tieto dvere v tom starom dome. A tak sme ich vytiahli a sme to opalovali a otec to šperkoval. Potom sme to natierali, potom zase šmirglovali, aby to malo tú patinu. A potom som do toho vlastne tou servitkovou technikou dala tie ornamenty, čo si každý myslí, že som ich malo veľa, čo mi vychotí. Ale nie, to je tá servitková technika. No. Takže netreba vyhadzovať staré dvere. Dajú sa využiť aj ako stena, vlastne na oddelenie miestnosti, čo je zaujímavé. Alebo sa dajú využiť ako vešiak. Ako vešiak. Áno, tam máte zavesili dvere na stenu a porobili sme tam také vešiačiky. Veľmi dobrý nápad. A toto ste si robili všetko sami? Áno. Tieto dva stoly vlastne boli na povale tiež v starom dome. To tiež s mojim otcom sme ich dávali dolu a boli v takom smutnom stave. Tie dosky boli oddelené vlastne od toho trupu, tak sme to dali dokopy a tiež šmirglovali, potom sme farby vyberali, že čím to natrieme, ale takú službu nám robia, že iné by som tu ani nechcela. My sa dosť zabávame na tom, že skupujeme, dá sa tak povedať, staré, starožitný nábytok, také truhlice staré a stoličky, staré skrine a my to potom vedľa v tom dome robíme. A kuchynskú linku to vlastne urobil Peter z paletového dreva. Tak je šikovka. No, snažím sa, čo viem, tak to využijem a je to také, aby som povedal, jednoduché aj pre menej zdatných. Je to hlavne originálne, to je dôležité, že je to originálne a to je na tomto to fajn. A vlastne ste využili a recyklovali ste, čo ste našli? Presne tak. Lebo my sme nechceli nejako veľa peňazí do toho vrážať, my sme nechceli to pretvárať na niečo iné alebo urobiť z toho niečo moderné. Tá chalupa má okolo 200 rokov. Vraj je to najstaršia nehnuteľnosť, najstarší dom široko ďaleko tu na Štefultove. A my sme v tom videli proste to zázračno. No ale toto je trošku poddimenzované. Tak to je pre baníkov robené. No oni boli maličky, sa zmestili. Neuveriteľné. Ty si musel veľakrát... Ja už som si veľakrát buchol hlavu a myslím si, že si veľakrát ešte buchnem, lebo človek vždycky nejako mošeli na to zabudne. Áno, aj ja som si už buchla, už to mám za sebou, takže môžeme ísť donútra. Tak naozaj pozor. Som si myslela, že budeme, keď vojdeme, že stále budeme musieť tak byť. Tak, nie, tu sa to dvíha trošku, nie veľa. Záleží, kto, niektorý. Ty sa vráť. Ja sa musím vrátiť. Kedy si to bola komora? A vlastne tu aj toto okienko, hej, tak to slúžilo ako chladnička. My to do dnešného dňa tak používame, že teda v zime samozrejme, keď je teplota, tak my najviac veci dáme sem, ani nie do chladničky, ale sem. A fakt je to fantastické, že oni mysleli na všetko, že to je neuveriteľné, že kedysi proste ľudia pri tých málo informáciách za akými vecami dokázali prísť. A tieto dvere boli tiež takéto veľkosti? A kto ich maloval? No tak poviem ja, lebo som ich malovala ja. To tiež s mojim otcom sme našli vlastne v tom starom dome, ale Peter ich zrezal a s otcom sme ich poopalovali. Otec ich myslím natieral, ešte ich lakoval a ja som na to sklo dala tie ornamenty. Tie dvere sú super v tom, že oni sú není spájane klincami klasickými, ale tými drevenými ešte, čo sa kedy si robilo. Čiže to sú veľmi staré dvere. Proste to sú taká celkom zaujímavosť. No vidím, že ste veľkí renovátori. Strop, dvere, truhlica krásna. Ako bojujete s červotočom? No my sme mali asi šťastie, lebo my sme nemali červotoče. Zanechali po sebe nejaké stopy. To sú tie bodky po tých červotočoch, ale nie aktívni. Mm-hmm. Takže my máme to šťastie, že nemuseli sme s tým nejako aktívne bojovať.